Než to Pecimoto 99 si ukážeme líky na nový update. Za 2 dní je update, no. Tak. A musím sa pohybovať tak, da udržím telefon na kamerovanie. No, kto vie. Dobre. Ukážeme si líky na nový update. Není ich veľa, lebo ich nemôžem nájsť. Takže vám ukážem od Twitteru a z Discordu. Aké sú. Dobre, vezmem sa hneď na Twitter. Dobre, sme na Twitteru. Tu je prvý obrázok. Vieme, že bude už Kávaj svet. Neviem, čo tam je toto zafixované. Ale ja si viem. Tam je jasne napísané Kávaj World. OK. A čakať. Pred 12 hodinami to bolo OK. Dali nový lík. Nový Peti. Klasika, ne? Kávaj svet. Napríklad toto bolo. To by boli normálni Peti, ne? Hej. Normálnych petov. Toto patrilo do Dogworldu. To musí dať Dogworldu, musí byť Dogworld. Toto je nový, čo sme ešte nevideli možno. Možno ktorý, hej. Toto je normálny pet, toto neviem, či bol. Toto bol, si myslím. A toto všetci boli normálni, okrem toho, toto nebol, si myslím. Aj tento nebol 100%, si myslím. A tento nebol, si myslím. Toto bol v Dogworldu určite. Pecimoto X. Dobre. Aby bolo všetko teraz. Díky, teraz ideme na Discord. A vieme, že už má vyjsť nová hra. RNG Pet Simulator. Ďalšie uvidíte. Tu sú nové vajíčka, aké budú v Kávaj svete. Tu je nové Breakables. A to je tak vsio, ne? To je vsio. Dobre. To je pravde všetko. Keď bude nejaký lík ďalšie, ja natočím pred updateom tesne. Ktorý 10 minút pred updateom natočím. Tak, to by bolo všetko z dnešného videjka. Alebo ešte nie. Smýšľam. Tak, to sú 1, 2. Hej, ja to mám na milión toto. Toto mám na milión, nie? Som si dala XP do tej pouštne, takže to nefunguje, to musím normálne farmiť. A konečne bude normálny svet. Klesla cena. Tu keď bolo 500 miliónov, tu keď bolo 55. A to všetko kvôli tomu, lebo sa dajú získať raz, 2, 3. A ešte som chcel ukázať, počkajte chvíľku. Tu sú ešte letné zľavy, čo neboli Pecimotoru. $149. Či $146. Reálne. Ja si možno kúpim to Pineapple. Ja si možno kúpim dizajnika. Ja som bralo toho alebo toho. Obidve sú krásne. A toho berem. Nie, toho berem, to je lepšie. Ja si im pozrieť ešte samostatne. Jak by vyzerali samostatne. Aj jeminy. Je to všetko zle.
Dobre, už mi to funguje. A ja chcem sa pozrieť, jak budú vyzerať. Ja sa chcem fakt pozrieť, jak budú vyzerať. Merch. Tak. Tu sú. Jak bude vyzerať sedenie na tomto tu? Dobre. Jak bude na tomto tu? Jak si sadnem na neho? Dobre, berem toto. Či? Čkať. To vyzerá lepšie. Taký delfín. A mi viac páči. To je taký... Viac má takých... Ste taký... Oblejší a toto je taký ranatejší. Toto sa mi páči. Ale... A to je jedno, berem nejakého. Možno. To berem. To sa mi páči. Toto, jak to má toto? A to je... Berem to, lebo to stoce. To nemá. Dobre. Berem toho, keď tak. Dobre. Toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Je 6 minútové, to nevadí. Informácií je málo. Vajíčko uvidíme, či dajú. Tak to nebudem ukazovať už. Tak. Na tom papieriku nič nebolo napísané. A či tam žiaden papierik nebol, som kecal. Tak, to by bolo pre dnešné videjko asi všetko. Tak, dajte like, odber a uvidíme, či ešte urobíme videjko. Či budeme otvárať laky, dajte dvojky možno. Ale to by bolo pre dnešné videjko všetko. Dajte like, dajte odber a čus.